Diecézna animátorská škola je dvojročná formácia akreditovaná Konferenciou biskupov Slovenska a Ministerstvom školstva. Prvý rok animátorskej školy je zameraný na to, že sa učíme žiť princípy Božieho kráľovstva, učíme sa žiť v Božom kráľovstve a zisťujeme, aká je naša hodnota a aká je naša identita. Druhý rok animátorskej školy je zameraný viac na službu a na to, ako slúžiť, a preberáme témy ako komunikácia, pedagogika, psychológia, ako viesť stredko, alebo napríklad časový manažment a tomu podobné. Na animátorskú školu som sa rozhodol preto, že som mal takú túžbu po Bohu, po jeho veciach. Práve na animátorskej škole taká moja túžba bola naplnená, že som stretol kopec ľudí, kde boli také zbudované nové vzťahy, počul také jasné evanjelium, ktoré možno nikde inde som tak nepočul. Videl som ľudí, ktorí žijú evanjelium, a videl som, ako Boh mocne koná v ich životoch. Už predtým som chodila do spoločenstva a keď som videla prvákov, mojich kamarátov z nášho spoločenstva, ako vždy prišli dášky z víkendu a priniesli niečo nové na naše stredko, a videla som, že to určitým spôsobom menilo ich životy a videla som, že sú šťastnejšími a že ich srdce je dlhšie, tak som sa rozhodla ísť na animátorskú školu. Viedlo ma to, že som videla ľudí, ktorí môžu mať vzťah s otcom, a chcela som tiež zakúšať spoločenstvo s otcom. Dala mi odpovede, dala mi vysvetlenie a dala mi pravdu v prvom rade. Viem, že sú tu ľudia, ktorí ma majú radi. A okrem toho mi to dalo kopu takých nových vedomostí a aj viem tak spôsob, akým ich môžem podať. Daška mi zmenila zmýšľanie a ukázala mi, že viera Boha nie je náboženstvo, ale je to vzťah s Bohom. To, že som spoznala svoju identitu, že viem, že som Ockova princezna a že som jeho dcéra a že môžem si byť 100% istá jeho láskou, nech sa deje čokoľvek. Tak Daška mi dala takú odvahu bojovať a tak ma rozšírila určite vo viere a tak získala som nové obzory. Nový pohľad na Boha, nové zmýšľanie. Začala som si viac veriť, som schopná príjmať ľudí, viac ich milujem. Mne dala poznanie, slobodu, prijatie od druhých ľudí, radosť a to najdôležitejšie je Božie kráľovstvo. Katolická škola je priestor na budovanie identity, na rozvíjanie vzťahu s Bohom. Čo som objavil je to, že som bol milovaný syn a že mám zastúpenie aj v cirkvi pre neho, že môžem konať, môžem slúžiť, môžem pomáhať druhým ľuďom. Že to není o mne, ale je to o tom, že môžem pomôcť druhým ľuďom. Animátorská škola produkuje alebo proste dáva von vyzretých ľudí, ktorí vedia, kto sú, vedia, o čo Bohu išlo, o čo mu ide, a vlastne môžu takto šíriť ďalej jeho kráľovstvo. Daška posúva aj takú úroveň tých vzťahov dopredu a takú spoluprácu medzi mladými ľuďmi, ktorí sú v diecéze. Pretože v každom jednom z nás je niečo skryté a čas na Daške je práve o tom, že to, čo je v nás skryté, môžeme objaviť. Priniesla aj ľudí, s ktorými som mohla vytvárať spoločenstvo, a ukazoval mi, kto je, kým je a čo pre mňa znamená, kto som ja pre ňoho, a že každý jeden z nás je pre ňoho dôležitý. Nevedel som, do čoho ani ja idem, v podstate. Bolo to pre mňa všetko nové, ale fakt neľutujem jediného rozhodnutia, do ktorého som išiel. Poznanie, láska a radosť. Radosť, pravda, pokoj. Priateľstvo, spoločenstvo, Boh Otec. Prijatie, starostlivosť a láska. Radosť, zábava a taký pokoj. Pravda, prijatie a priateľstvo. Spoločenstvo, láska od druhých a zábava. Čiže zábava a priatelia a vyučovanie. Pokoj a prehlbenie vzťahu s otcom. Je to super.
radosť, pokoj a pravdu. Čaute. Best message in your life is God loves you. He loves everybody.